My sme nedaleko obce Blatné, presnejšie v časti Svätý Martin, kde na tomto letisku, ktoré možno tam v pozadí trochu vidíte, malo dnes padnúť alebo núcovo pristať poľské lietadlo. To sa ale nepotvrdilo, pretože priamo šéf tohto letiska mi pred chvíľou povedal, že slovenské lietadlo, malé, športové, súkromné, tu malo mať nejaký problém s pristáním v Kráľovej pri Senci. Pre silný vietor sa to ale nepodarilo a tak pristálo tu, ale vybavilo, čo bolo treba a pokračoval pilot tohto lietadla ďalej. Ale hovorca ozbrojených síl Slovenskej republiky nám oficiálne potvrdil, že áno, poľské malé štvormiestne športové lietadlo naozaj zmizlo niekde v okolí Liptovského Mikuláša a tak ho v tejto chvíli priamo vojenský vrtuľník vo vzduchu hľadá. Už vzlietol z Prešova, dostal sa nad miesto v okolí Liptovského Mikuláša, kde sa stratil signál s týmto poľským lietadlom a tak smeruje vojenský vrtuľník smerom na Bratislavu. Každú chvíľu sa možno objaví tuto nad nami. My samozrejme takisto ďalej monitorujeme